približne 8 mesiacov od toho, ako som prvýkrát dal 50 tisíc. Dnes si po tých 8 mesiacoch dáme opäť 50 tisíc, keď sa pozrieme do leaderboardu, tak leaderboard sa brutálne zmenil a každý do top 20 má 50 tisíc. Áno, možno ste si všimli, že máme 49 300 len, áno, je tomu tak, ale to sa veľmi rýchlo napraví, ja to len takto pretáčam, lebo po tomto hneďme stream push a tak ďalej, ja si to trochu pušiem a možno prekonáme tento rekord, ktorý som dal s Fifkom, 50 tisíc rovných. Keď otvoríme shop, máme tu všetky Lunar Gifty, ešte posledný deň, preto som si vybral dnešný deň na natáčanie, takže klaňujeme si 400 token doublerov, Chroma kredity opäť, 200 coinov, 100 powerpointov, 90 kreditov a 50 Chroma kredits, ďakujem krásne. Fame Global 2, wow, nečakaný zvrat, ani som nevedel, že mám toľko už, ale je to tak. Máme Global Fame 2, máme tu New Pin, oh, mega zlatý pin, škoda, že nie je animovaný pravdepodobne. A tento tu Rosa pin je animovaný, to je k tej Rose a máme tu ešte New 8-bit pin, tiež nie je animovaný, škoda. A 60 token doublerov na záver. Ja mám momentálne 15, 18, 21, 24 brawlerov. Za 64 na max, 40 brawlerov potrebujem maxnúť, čo tiež nie je úplne zložité teraz, lebo keď vidíte, tak Mr. P mi chýba iba 143 a tak ďalej a tak ďalej. Takže v jednom videjku sa schopíme toho a budeme maxovať všetkých týchto brawlerov, takže to sa dočkáte až v ďalšom videjku. Poďme my na ten push. To je super, tie 3 hry. Zahra. A potom využiť. Krásna práca. Neskutočný výkon, ďakujem. Maily? To... Bude mať? Neviem. A neviny. Keď bude aj sporo, že kamaráda. GG dá. Hans je tu opäť, dáme pán. Hans je späť. Máme tu instantné pokračovanie, teraz ste videli v pár sekundovom timelapse, proste ak som získal trofeje, ale reálne to je asi nejakých 14 dní, 15 dní od toho pôvodného natáčania, ale som tu späť dnes. Si môžeme opäť claimnúť nejaké free odmenky a tak ďalej, ale chýba nám 12 trofejí a budeme opäť na 50 tisíc, kde sme boli presne nejak 30. mája, alebo tak nejak som to dával. 50 tisíc som dával pred rokom spoločne s Fifkom, takže to bol taký väčší zážitok proste s Fifkom, o polnoci som to dával. Dáme si napríklad, že heist, hej, zoberieme nejakého heist mastera, čo ja viem, Bulík je dobrý napríklad na heist, tak zoberiem Bulíka. Ok, here we go, prvý zápas, ideme na to. Proti nám majú celkom anti-tank combo s tým Griffom hlavne a dostal som sa na väžu, takže dobré je. Teraz zabijeme tú nitu. OK. Dobre, tak to moc dlho neprežijem. Ah. My tu máme toho Edgara. Fú, tak ten robí problémy. Ten robí problémy. Edgaros. OK. Mne stačí, keď mi dá niekto jeden hit a ja už môžem ísť do útoku. Kľudne ma hitni. Áno. Krása. Rage asi má. Bum. A kúkaj, už dobiehame percenta. Hop. Dobre, ešte dáme hit. Utekáme. No tak, mohol som radšej ostať. Ale je to 59 na 59. Úplne som dorovnal presne na desatinné číslo pomaly. OK, rýchlo ho zabiť. Zabiť ho. Taký speed má. Please. Dobre. Háďom maca. To rýchlo rozbite. Dobre, vyhrávajú o nejakých 12%. Ja tam nabehnem. Teraz hop. OK. Nice, rushem to. Bum. Dal som jeden hit až. Ojoj, nebezpečná situácia, Griff na sejfe pomaly a isto. Teraz tu bude skákať Edgar isto. Aha, dobre, odstranili sa to, rýchlo, teraz. Rush B. Bum, odstrani to. Nice, dobrá útinka, hop. Ešte hit. Nedal som, Nita, poď. Máme Griffa na sejfe? Oh no, poďte chlapci, poďte. Tak nič. Splnili sme aspoň quest, tak skúsime Edgara, možno to s ním pôjde rýchlejšie, ho proste naskočíme tam, hneď dáme damage, vykašľame sa na všetkých, hej, akože, neviem čo tu budú trapošiť, OK, Dynamike sa ma snažil trafiť, ale nič z neho, hop, zabijeme rovno, Majka, dobre, dávame damage ďalej, pokračujeme, hop, krásne to ide, škoda, Bibi teraz pošefi damage, ja tam hneď skáčem, OK, máme tu Daryla. OK, dávam damage opäť. Ahem.
Tentokrát vám predvedem ukážkovú hru, normálne som tu s El Primom, hneď tu rašujeme, už majú nové 30-40% dole len tak, pukotom. Oni si stále myslia, že budú viesť, hej, neviem kto tam je z ich týmu, ale zatiaľ akože dávame oveľa väčší damage, ešte náš Frank aj to dobre bráni, takže hop, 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 poď, ešte hit ho. Na jeden push to dali z 100% na 4%, oni nám dali síce tiež dosť percent, ale už tam nabehol Frankoš. Bum. Mi to úplne pripomenulo to, jak sme s Fifkom pušovali posledných 16 trofejí, či koľko, a hodinu aj pol. To je zatiaľ to akože vyzerá na dobrej ceste. Nebudeme mať presne 50 tisíc, budeme mať nový rekord. Hej, za prvé. Nový rekordos. Takže po roku dám nový rekord v Brawl Stars. A zároveň splníme aj heist quest, takže tých 8 vinov. To je akurát. OK, idem. Nevyšlo. Zatiaľ mierne, o, už vyhrávame. Ja viem, že Nita tu bude chcieť hodiť toho medveďa. Hop. Rýchlo to zabíhal. Toho medveďa, nice. Dobre, medveď bol zabitý, ale teraz tu mám nejaký veľký push, pozor na nich. Toto je dosť nebezpečná situácia. Ty vole, odpal to, toho maca ešte, op. Hádajte, kto je späť? Alright, po menšej pauze sme späť, lebo však nabil som si tabletos a dal som aj nejaké tie trofeje. Teraz ak vyhráme dve hry, tak presne 50 tisíc opäť to bude. Takže nepokoríme rekord a možno to bude lepšie. Uvidíme, hej. Ideme to skúsiť. Rozhodol som sa hrať Gasa proste, lebo chcem si splniť quest a presne ho prekvapím. Ja vás prekvapím normálne. Budeme mať tier 70, ak vyhráme dve tieto tu high hry, nemôžeme prehrať. Nemôžeme teraz prehrať, lebo nám to celé pokazí sa štatistika. Ou, jaký kláč, a ideme. Hop, úplne brutálny damage, dávam 1363. Úplne ich to bolí proste, kúkajte, jak musia ísť po mňa už, hej. Dynamic nemá ani star powerku, takže to by sme mohli pošefiť, actually. No ale toto neviem, jak na mňa, jak ma trafú cez 3 metre. OK, Edgar skáče, všetci tu skáču. Nice. Dobre, je dead. Tu tohto treba zabiť. Nice, ten je mŕtev. Rovno použijeme moju špecialitku, gadgetkovskú a... Nice, baby dead. Mohli by sa dobehnúť tie percentá a tu šupnem tomuto tu. Shieldos, hej, nech. Má viac životov, nech prežije. Ten by to mohol ubrániť, alebo poď do útoku proste. Útoč bombami, hop, bomba. Bomba, preži. Tak, to sme moc neprežili. OK. To snaj obráni, ale to snaj obráni, OK. Ja som to ubránil. Dobre, on to ubránil, máme win, let's go. Je to tam, chlapci. Gas questik splnený. Pričítala sa nám 540, už rovno na 68 tier, 69 dokonca. A teraz keď splníme za 500, tak budeme mať 70 tier, takže už nemusíme hrať gada. Môžeme si kľudne zohrať bulíka, tentokrát snáď ten bulík nesklame, poďme na to. Karol a El Primo so mnou v týme, nemuselo by to dopadnúť tak tragicky. Istá krásota, Karol zatiaľ ide, dobrú prácu si robí. OK, ja som zomrel síce, ale Karo dáva veľmi pekný damage. Ty vogíš, ten Karo to čo tam robí, už 40% len tak dal. OK, ja budem pomôcť rýchlo. Hop, idem. Bomby pecky, hop. Karo sa ležie, WTF. To je blázen. Chudáci, dobre. Ideme na to, chlapci, ideme na to, hop. Dobre. Ja tu trochu tu podoďujem proste, aby som zdržal čas pre Karla a El Prima. Najdeho, oni tam idú ďalší damage, dávaj, poďte chlapci, áno, to je ono, Karol! Dobre, posledný 1000 damage, OK, tak to mi stačí iba proste nabehnúť. A, mám to tam, počkaj. Allahu Akbar, boom! Tam. Dámy a páni, tier 70 a 50 tisíc! Ďakujem. Ja vás nebudem ani extra zaťahové, rovno dva magma Mandy, krásne. Môžeme si ju nové piknúť na stream push, lebo posledný brawler nám chýba na rank 25.
a máme ju na 20-ke, maxu tu krásne. A teraz to Magma Mandy sa mi možno bude lepšie aj hrať. Och, dobre. A po nejakých 9 mesiacoch sme dokázali presne to isté, sme opäť na 50 000, chlapci. A tentokrát 50 000 má, že 26 ľudí predo mnou, som 27. Ja to síce nemám screen z roku dozadu, bohužiaľ. Ale vtedy som musel byť v top 5-ke určite, keď som dal 50 000. Teraz som, že 27. Dáme si tu screenshotik takto krásne aj v tomto roku. Môžem to zazdieľať na Instagram, že som dal 50 000. Tu máte aspoň na porovnanie lobby screen, že jak to vyzeralo v tom lobbyčku, keď som dal 50 000 vtedy a teraz. A jo, vy to vlastne vidíte na Valentína, takže ja vám prajem všetkým krásneho Valentína. Snaď ste ho trávili s niekým, alebo minimálne ste to strávili teraz so mnou aspoň, no. Ja som tiež strávil to určite sám, lebo do zajtrajška si nič nenájdem, nikoho. Tak, zatiaľ sa majte a vidíme sa pri ďalšom videjku. Ja ďakujem všetkým členom, ktorí vybehujú. Zle som ukázal, prejsť tu na tejto strane. A ďalšia Discord, všetko, sledujte Instagramos. Zatiaľ sa majte, počujem, haho, servus.